na ceste. Boli v lese sa fotiť, tak ahoj, ďakujem. Keď sme sadli do auta, sa rozprávali. To. To je tvoj kamienok. Áno. Molče, najsrdečnejšie pozdraví a privítať pred touto obradnou sieňou je snúbenci o malú chvíľu slávnosti uzavrú manželstvo. Prajem vám všetkým, aby ste sa to dobre cítili, aby ste si z tohoto slávnostného obradu odnesli tie najkrajšie spomienky a pekný spoločenský zážitok. Vy spali ste?